Vítajte pri našom novom videu. Moje meno je Robert Kubíny a dnes by som vám rád predstavil ďalšie skvelé zariadenie v portfóliu spoločnosti Biz Audio. Japonský výrobca Denon prichádza s ďalšou novinkou zo segmentu sieťových audioprehrávačov. Model DNP 2000NE poskytuje vynikajúcu kvalitu zvuku a všestranné možnosti pripojenia. Precízny sieťový audioprehrávač pre High Resolution Audio používa pokročilé spracovanie signálu AL32 Processing Plus pre vynikajúci zvukový výkon. Napriek renesancii vinilových platní je hudba zaznamenávaná v fyzických nosičoch v silnej defenzíve v porovnaní s digitálnymi audiosúbormi šírenými po sieti. Popri domácich sieťach k tomu prispievajú internetové online platformy od YouTube až po streamovacie služby ako Spotify, Tidal, Amazon, Music, Deezer a ďalšie. V tejto situácii sa nutne prispôsobuje aj hardware v Hi-Fi zostavách. Výrobcovia to riešia tým, že sieťovú konektivitu a príslušné DA prevodníky pridávajú do niektorých CD prehrávačov alebo zosilňovačov. Ale čoraz častejšie sa objavujú aj samostatné streamery s množstvom špecializovaných funkcií. Nový streamer DNP 2000 dizajnovo vychádza z modelu DNP 800 a technologicky je navrhnutý tak, aby dokonale ladil s pomerne novým integrovaným zosilňovačom Denon PMA 1700NE. Ale dobre zapadne aj do zostavy so skôr uvedenými zosilňovačmi, napríklad Denon PMA 2500 alebo PMA 1600. Svojimi pokročilými funkciami, ktoré poskytujú pohľcujúci hudobný zážitok, dokáže DNP 2000 obohatiť v podstate akúkoľvek už existujúcu audiozostavu. Prispieva k tomu aj dostupnosť v čiernom, prémievo striebornom a grafitovom prevedení. Poďme sa spolu pozrieť na súčasť balenia a na samotné zariadenie. V balení sa nachádzajú samozrejme brožúrky a Quick Start Guide, respektíve rýchle návody. Batérie, diaľkový ovládač, Wi-Fi, Bluetooth, antény, ktoré sa osadzajú v zadnej časti zariadenia a taký základný prepojovací kábel plus kábel na ovládanie ďalších zariadení Denon. Pomocou neho môžete zapínať, vypínať ďalší integrovaný zosilňovač, prípadne ovládať na ňom hlasitosť. V prednej časti samotného zariadenia sú hlavné ovládacie prvky, zapnutie, vypnutie zariadenia, ovládanie hlasitosti slúchadlového výstupu, pripojenie USB pre disky, hard disky s vašou audioknižnicou, displej a základné ovládacie prvky v menu alebo pri prepínaní skladieb. V zadnej časti je konektorová výbava, spomínané Wi-Fi, Bluetooth antenky po stranách zariadenia, fixný audio výstup, fixný alebo variabilný. Viete si zvoliť možnosť v samotnom nastavení zariadenia, že či to pripájate na koncový zosilňovač, respektíve či chcete mať tento audio výstup regulovateľný pomocou diaľkového ovládania alebo nie. Ovládanie externých Denon zariadení, HDMI, ARC, vstup pre zvedenie audiosignálu z televízneho zariadenia, z televízie, pripojenie na internet pomocou káblového pripojenia, digitálny, optický a koaxiálny výstup. A ďalej tu máme sekciu so vstupmi digitálnymi, čiže USB B konektor na pripojenie pre USB DAC priamo do prevodníkov, optické dva vstupy, jeden koaxiálny vstup a napájanie. DNP 2000 je vybavený obvodovou technológiou Denon Advanced AL32 Processing Plus, ktorá podporuje upsampling, respektíve prevzorkovanie na 384 kHz s rozlíšením 32 bitov pre čo najdokonalejšiu rekonstrukciu pôvodného signálu. Táto technológia zaisťuje vernú reprodukciu, výsledkom čoho je bezkonkurenčná kvalita zvuku s frekvenčnou odozvou 2 Hz až 20 kHz pri modulácii PCM. Cez USB DAC prehrávač podporuje aj DSD súbory do 11,2 MHz, pri ktorých dosiahne frekvenčnú odozvu 2 až 50 kHz. Pod kapotou sa nachádzajú 4 vysokopresné digitálne analógové prevodníky 32-bit 384 kHz ES9018K2M. Ich systém je nakonfigurovaný v režime dvojitého diferenciálu, odvodeného od vlajkovej lode prehrávača DCD-A110. Všetko je dôkladne synchronizované dizajnom hodín Denon Master Clock, eliminujúci divergenciu hodinového signálu, ktorá je rozhodujúca pre reprodukciu zvuku s vysokou vernosťou. Do
kúsky plošných spojov s analogovými a digitálnymi obvodmi v DNP 2000 sú navzájom izolované, aby chránili analogovú časť pred rušením a šumom digitálnej sekcie. K tomu prispieva aj nezávislé napájacie vedenie z transformátora pre obidve sekcie. Tento nový sieťový prehrávač vám samozrejme radi odprezentujeme v našich predajniach v Bratislave, Banskej Bystrici alebo Košiciach. Tešíme sa na vašu návštevu a ja na ďalšie video. Dovidenia.